polovici decembra sme sa s vami, milí diváci, lúčili konštatovaním, že na vnútropolitickej scéne to už horšie ani byť nemôže. Evidentne sme zase raz niekoho podcenili. Po teatrálnom páde vlády hľadal Eduard Heger 2 týždne novú 76-ku, čo bývalí koaličníci považovali za hľadanie Yetiho. Podpis Hegerovi nedal, no tak to nazvali, ani Matovič. Po neplatnom Ficovom referende si zmenu ústavy odklepla sama koalícia a až v poslednej možnej chvíli sa dohodli na dátume predčasných volieb, ktoré budú na konci septembra. Je to zatiaľ tak, hej? Je to Marian, tak, ty áno. Si v obraze, lebo tu u nás sa to môže za 2 dní, čo za 2 hodiny zmeniť. Na Slovensku je to prvýkrát, kedy nám bude 8 mesiacov vládnuť kabinet bez mandátu a reálnych kompetencií. Heger vyhlásil, že strany majú aspoň čas na to, aby presvedčili voliča o tom, že vedia vládnuť. Tá posledná veta... Prepačne, už toto je veselé. Tá posledná veta nemá chybu. Strany majú aspoň čas na to, aby presvedčili voliča o tom, že vedia vládnuť. Predstavte si situáciu. Futbalový zápas, skončil sa 10-0. Domáci prehrali, lebo si dali 10 vlastných gólov. Rozhodca odišiel, super odišiel, diváci odišli, správca štadionu vypol svetlo a do tej tmy kapitán domáceho mužstva povedal: aspoň konečne všetkým ukážeme, že vieme hrať futbal. Toto je Eduard Heger. Ale pán Heger ešte predtým, než to schválili, hľadal 76-ku. Veľa starých dám sa potešili. Aj tým, že ja som sa tiež potešila. Čo si sa neprihľadila? Ja som sa potešila, hoci sa zlomyselníci hovoria, že keď má niekto 50, nemôže sa hrať na schovávačku, lebo už ju nikto nehľadá. No. A vidno, že to neplatí. Ej, pán Heger, veľa zdravia vám. Ale Oli, ja ťa musím sklamať, lebo to nebolo celkom tak, lebo teraz tiež to odkladali, toto, aby presvedčili, že, takže oni si to akože odkladali, lebo to, čo sme tu mali doteraz, to bola iba predohra, čiže vlastne až to hlavné príde až teraz, čiže oni si to šetrili na záver ako správny milenec, ale oni si podľa mňa tú 76-ku skorej predstavovali ako 69. Takže teraz jediné, čo nám ostáva, je zatnúť zuby, alebo nakoniec to aj tak skončí, takže s nami budú chcieť poriadne vypieť. Rozumieme. Ja som len rád, že pokiaľ ide o toto neporozumenie, že nehľadali ústavnú väčšinu, lebo to... Tu majú, inak by si neodhlasovali predčasné voľby. To je pravda. Ale viete čo, ja sa trošku bránim tomuto termínu, techniku, alebo jak to nazvať, že predčasné voľby, lebo kurník šopa je to v septembri. To už, jak môžeme mať tú onu, že to nazveme, že predčasné. Však no. To je akože po všetkých možných termínoch, čo sme dúfali, že proste budú. Ako predčasný pôrod. Áno. Predstavte si, že by ste rodili v 10. mesiaci, poďte, predčasne sme proste rodili, ale ja by som ešte popravil aj to, čo si hovoril s tým futbalom. Ja viem, že v tvojom veku už ty skôr k tomu futbalu pre prirovnania. My by sme skôr k tým vzťahom, že Miško? Že ja som si to predstavoval, že predstavte si, že sa rozídete s frajerkou, lebo už to nejde, hádate sa, už ste sa skoro prizabili, ale povedia vám, že mali by ste ešte spolu dochodiť, kým si ona nenájde niekoho iného. Hej? A teda všetci vedia, že nie ste spolu, ale pred rodinou sa tvárite, že zlatičko, jak sa máš a toto. A jak príde ten čas, keď sa to má udiať, že už príde niekto nový, tak vy viete, čo robíte? Zoberiete si znovu tú istú frajerku. Ale Tomáš, a toto nás čaká, priateľ. Obežilo. Ja iba dodám, lebo to hovorí Tomáš podľa vlastnej skúsenosti. Ono to bolo tak, že keď ho tá predošla frajerka nechala, tak ona chcela ešte, aby zostal pol roka. Aj keď bolo to divné, lebo nechcela ho, ale chcela, aby si zostal ešte pol roka, aby zaučil toho nového. Kým prídeš na rad, hej, Mišo? Tiež som počul o dvoch... páre, ktorí sa strašne hádali, muž a žena. A dennodenne tie hádky a čoraz ostrejšie boli.
a bolo zjavné, že sa schyluje k fyzickej konfrontácii, tak on začal ako chodiť na box. Ona začala chodiť na karate a odtedy sa nehádajú, boja sa. Počúvajte, ja k tomuto len krátko. Ľudia sú už z tohto všetkého na tej našej politickej scéne úplne zblbnutí. Aj z toho referenda boli, hej, keď sa to chystalo celé. Ale zachytila som teda, že niektorí nie. Niektorí boli naozaj v obraze. Pred tým referendom bolo kvantum ankiet, rozhovorov, komentárov na danú tému a tak ďalej. A ja som taký pravidelný, jednodenný poslucháč rozhlasu, tak som zachytila jednu staršiu pani a tá bola perfektná, bola v obraze, lebo vyhlásila: ja som za predčasné referendum. A povedala: treba vybaviť veci, kým sa dá. Keď sa nebude dať, nevybavíme nič. To je, uznáš.